Ak mi dovolíte, ja vás srdečne vítam na tomto naozaj pietnom mieste, kde pred 30 rokmi sme objavili zabudnutý židovský cintorín. Dnes s iniciatívou Sadíme budúcnosť sme vo Zvolene na židovskom cintoríne a sme tu preto, lebo je prvé výročie celého programu. Pri príležitosti tohto prvého výročia sme urobili akciu s našim generálnym partnerom, ktoré je GLS. Sme veľmi radi, že sme sa mohli zúčastniť práve tejto úžasnej aktivity. Vzhľadom k tomu, že práve pred rokom sme zasiali také semienko vzájomnej spolupráce a práve boli sme pri zrode spoločného projektu, spoločnej iniciatívy, akým Sadíme budúcnosť je. Sme radi, že sa do toho zapojili aj herci z divadla Tajovského tu vo Zvolene. Divadlo Jozefa Gregora Tajovského v posledných rokoch sa snaží trošku prispievať aj k zeleným témam. Okrem projektu Zelená scéna, ktorý sme rozbehli, tak sme na tohtoročných zámockých hrách zvolenských usporiadali aj beh pre budúcnosť, z ktorého výťažok vlastne smeroval aj na výsadbu týchto stromčekov. Sadili sme 3 lipy a 2 jedle gaštany. Oni tu nahradili agáty, ktoré vyschli, ktorým tu zrejme bolo trošku vlhko a my sme to dosadili stromami, ktoré pekne vyrastú, doplnia to prostredie a hodia sa sem ako druhovo, tak aj esteticky. No je to úžasné. Ja mám rád, keď niečo rastie a keď rastie zdravý strom, ako tu nás sme posadili. Akurát som rozmýšľal nad tým a naberal odvahu, že si vysadím na chalupe strom, ale netušil som ako a dnes ma to tak chytilo, že tam možno pribudnú aj 2. Strom je najlepšie vodozádržné opatrenie v krajine, takže sa snažíme, aby každý jeden strom, ktorý vyrúbeme, buď z toho dôvodu, že vyschne, alebo z iných dôvodov, tak sa ho snažíme nahradiť niekoľkonásobne. Vzhľadom na to, že stromy sadíme na cintoríne, tak prajem, aby sa dožili aspoň toľko, čo tieto okolité stromy, alebo aj viacej. Aby nevideli tú smutnú históriu tých masových hrobov. Aby videli len krásu, lásku a ústretovosť. Všetkých sa nás to týka. Budúcnosť je práve o tej prítomnosti. A my sme tí, ktorí vlastne vytvárame teraz tú budúcnosť.